Go! Radio Bunker. I'll give you pleasure. Tak zdravím vás v dnešnej relácii zase z Rádia Bunker. Pri mikrofóne som ja, Palo. A dnešným hosťom relácie je Zlá strava, kapela z Nitry, a budeme sa baviť aj o osmovom projekte Logika vyššieho cieľu. Rozdelíme to tradičné na 3 vstupy, vlastne ako sme zvyknutí, takže bude sa tu hrať aj naživo, budeme niečo púšťať aj z CDčka. No a aby som teda objasnil, že jak sa Zlá strava a Osma k nám dostali, tak chcel by som povedať, že toto celé bola aktivita Šulova, Šulo z Červenej vlny, kapela, ktorá bola tiež u nás v rádiu, a nakontaktoval nás on vlastne na chalanov. Aby som povedal, kto konkrétne tu je tu Osma, Labrak, DJ Ikon, a z Červenej vlny sú tu chalani Koťo a Šulo, a teda ja, Palo. No a poprosím vás, chalani, aby ste sa v krátkosti teda predstavili, povedali niečo o sebe, čo chcete. Takže čaute, tu je Osma a zdravím všetkých, ktorí počúvajú dneska Rádio Bunker. Prišli sme, ideme vyprávať, tak počúvajte. Čaute, Labrak zo Zlej stravy. Rádio Bunker, perfektné miesto, tešíme sa, povyprávame sa, zahráme vám. Takže do tretice vás zdraví DJ Ikon, Zlá strava, Nitra. Tešíme sa v ďalších vstupoch na vás. OK, takže Zlá strava, ja som si o vás očakoval niečo na webe. Zistil som, že kapela funguje od roku 1999 a že členská základňa sa tam trošku pomenila. Vydali ste 3 demá, v roku 2009 bol to prvý oficiálny album Verejný odkaz. A vlastne teraz najnovšie v novembri 2012 Osma vydal svoj projekt vlastný Logika vyššieho cieľu. Tento projekt je vlastne aj súčasťou streamu Rádia Bunker, takže mohli ste sa s tým už nejak zoznámiť, mohli ste to tam počuť. No a prvá vlastne otázka moja by bola na Osmu, na tento jeho projekt, že ako vznikol ten nápad, že spravíš niečo vlastné, čo ťa k tomu motivovalo? Tak vlastne pred tými 3 rokmi sme vydali Verejný odkaz, no a nejak tie veci sa začali kopiť z mojej strany, lebo tá aktivita, ja som nejak tak nepolabil v tom písaní textov a nejak tie texty sa mi kopili a začal som rozmýšľať teda nad vlastným solom, že by som to dokázal, pretože materiálu bolo dosť veľa, aj čo sa týka myšlienok, aj čo sa týka hudie, pretože Labrak bol dosť aktívny, čo sa týka hudby vlastne. Takže vyprodukoval dosť veľa podkladov, tak bol tam priestor proste dať dokopy takýto projekt. Tak som sa preto rozhodol vlastne pred asi 2 rokmi a začalo sa to kopiť nejak, nahrávali sme prvé veci a vlastne tak dávali sme to dokopy. Po 2 rokoch vlastne môžete vidieť výsledok. Logika vyššieho cieľu existuje, funguje. Nebolo to ľahké, pretože je to undergroundový počin, takže to znamená, že nebolo tam nejaké tlaky vznikade, neboli tam nejaké peniaze do toho investované od nejakých sponzorov, takže všetko na vlastné triko a možno tá hudba je preto taká čistejšia, tie myšlienky sú také, preto sú také vyzreté, dajme tomu, za tie 2 roky človek vie povedať toho dosť a nejak sa to v tebe sformuje vlastne, takže celkovo, keď to mám tak uzavrieť, Logika vyššieho cieľu trvala asi 2 roky dať dokopy, no a je to tu. Hej. V súvislosti s tým, čo si aj povedal, aj čo si možno nepovedal, by som sa chcel opýtať, že vlastne ty robíš rap, ktorý patrí do skupiny takej trúskulovej, tak možno pre poslucháčov, ktorí nepoznajú dobre hip-hop a rap, keby si trošku objasnil, že o čo sa tam jedná, čo to vlastne ten trúskul je, alebo niekto teda z chalanov? Neviem, ja to môžem zhrnúť tak asi, že povedal by som skrátke pre tých ľudí, ktorí nepoznajú Zlú stravu, lebo môžu byť aj takí. Vlastne fungujeme od roku 99, čo je dosť dlhá doba. Prešli sme určitým vývojom, ja aj Labrak, aj DJ Ikon a ten trúskul, pre mňa je to hudba, ktorú proste robíš vážne srdcom a
tá myseľ nie je nejak poškodená, nejak zvrátená. A je čistá a vie, na čo mierí, takže to je pre mňa taký true school. Nech povie aj Labrak niečo. True school, keď vychádzame iba z toho, že je to taký americký názov pre štýl, určitý taký štýl hip-hopu, ktorý sa robil, a hip-hop sám o sebe má plno variácií, tak true schoolom sa skôr nazývajú také tie kapelky a nahrávky z tých najlepších rokov 90. a my sme v tomto vyrastali. Takúto hudbu sme vždy počúvali a nakoniec sme ju aj zostali robiť, aj či už ja produkčne, alebo vyslovene čo sa týka písania textov, aj tou vlastnou filozofiou toho, ako chceme kapelu nasmerovať, takže naozaj toto je v rámci toho hip-hopu taká naša vyšlapaná cesta, a či už si to nazveš true school, alebo si to nazveš nejako inak, ale toto je v hip-hope jednoducho pre nás taká cesta, ktorou sme sa vydali, ktorou ideme, a samozrejme vždy sú tam nejaké variácie, po rokoch sa niekde posunieš, no niečo inom napíšeš, možno niečo iné do hudby pridáš, vždy sa to nejak inovuje, není sme proti tomu, ale takéto gro a takéto jadro Zlej stravy sú také tie zlaté 90. roky doteraz, či už keď počúvame niečo, alebo keď ideme robiť nejaký projekt, tak toho sa vždy držíme. To sme proste my asi, tak by som to povedal. A v súvislosti s vydavateľom ty si vydal toto CDčko Logika vyššieho cieľu pod Obraz nás Records, tak by som sa ťa chcel opýtať na toto vydavateľstvo, lebo už si spomínal, že teda to bolo bez sponzorov a takto čisté, čo sa týka peňazí, tak keby si priblížil, ako si sa dostal k tomuto vydavateľstvu, či sú to tvoji kamoši nejakí, alebo niečo vlastne Obraz nás Records sme vlastne my. Vytvorili sme proste vydavateľstvo normálne oficiálnou cestou. Logika vyššieho cieľu nevyšla ako nejaký demáč, ale vyšla normálne oficiálnou cestou, čiže aj čo sa týka výroby, aj čo sa týka distribúciu som neriešil nejak, lebo tie podmienky sa zmenili a ľudia sú tam dosť také hyeny, takže distribúciu som si riešil sám. Ale k tej otázke vlastne Obraz nás Records tvoria v dnešnej dobe 3 skupiny, čo sú zapísané vlastne pod týmto vydavateľstvom, a to je Zlá strava, Enkláva, Skutek, MC Skutek, a samozrejme ešte 4. skupina, ktorá je možno v dnešnej dobe menej aktívna, to je projekt Pakt. K tomuto vydavateľstvu funguje od roku 2011. 2010. No ešte nie, 2009. 2009, takže ešte aj skôr. Ale vlastne to vydavateľstvo vzniklo kvôli tomu, lebo sme nechceli pod niekým, alebo nebola ani možnosť vlastne pod niekým to vydať, tak to vydavateľstvo sme si spravili sami. No a prvý album Verejný odkaz bol vydaný pod týmto vydavateľstvom, a takisto aj Logika vyššieho cieľu, a takisto aj ostatné projekty, čo budeme robiť, budeme vydávať pod týmto našim vydavateľstvom, pretože sme nezávislí, je to nezávislé vydavateľstvo a robíme si hudbu, ktorú chceme my, a to je na tomto asi najsilnejšie, prečo to vzniklo. Aby sme nemuseli byť pod niekým, alebo vlastne dá sa povedať, že na Slovensku je to tak biedné, že proste nie je tu možnosť nejak vydávať takýto štýl hudby. Vlastne ten true school nikto nepodporí, takže sme sa rozhodli, že toto vydavateľstvo budeme sami my. Takže Hej, Obraz nás sme v podstate založili za tým zámerom, že sme chceli dávať von oficiálny nosič, ten Verejný odkaz. A jak už hovoril Osman, tak ako nebol tu nejaký priestor robiť to po nejakým majorom, tak sme si povedali, že máme vlastnú predstavu, je na to priestor, vyskúšame to, tak sme si založili nezávislé vydavateľstvo. Oficiálne dali sme si to všetko dokopy a proste stávame teraz na tom, a myslím si, že tak to bude aj ďalej. Proste gro bolo to byť nezávislý, robiť si to tak, ako to cítime my, a preto sme to aj spáchali. Jasné, dobre. A ešte k tomu vydavateľstvu by som sa opýtal, že vydali ste už aj nejaké iné projekty, alebo vydávate zatiaľ len tieto dve veci, o ktorých ste hovorili? Vlastne takto, ja by som to rozdelil vlastne na také dve roviny. Jedna je, keď vydáme nejaký demáč,
A druhá je, keď sa vydávajú oficiálne albumy. Oficiálny album je vlastne vydaný pod vydavateľstvom a riadne zahlásený všade vlastne. A vlastne to bol prvý album Zlej stravy, Verejný odkaz, a teraz 8. logika vyššieho cieľu. Čiže tieto dva albumy sú oficiálne vydané pod tým vydavateľstvom. Ďalej sú tu projekty ako MC Skutek, ktorý vydal teraz album Poslaní, a Enkláva, ktorá je tiež s nami, sú to dvaja chalani, Mol a Stres. A títo spáchali tiež jednu vec od Obraz nás, a tam, kde nedosvíti svetlo, tak sa volá ten album. Takže zhrniem to, v dnešnej dobe Obraz nás vydal vlastne 3 albumy. Z toho jeden oficiálny a 2 demáče. A ešte na také dokreslenie celkového tohoto prvého vstupu a tohoto predstavenia by som sa vás chcel vlastne spýtať okrem muziky. Čo robíte okrem muziky? Alebo mimo muziky? Čo robíte v nejakom svojom voľnom čase alebo ako pracovnú aktivitu? Ikon sa chodí lyžovať. Ja normálne pracujem, mám zamestnanie, robím v reklame, v marketingu. Takže to je moje zamestnanie a hudbu robím vyslovene ako bočnú aktivitu. Ako moje jedno z mojich hobby. Takže normálne zamestnanie a robota. A teda hudba bokom. To je jednoducho tak, to je. Asi to tak aj zostane. A tak bol by som rád, keby som sa vedel uživiť iba čisto hudbou, ale tak o tom sa možno ešte budeme baviť neskôr, ale to je taká situácia na Slovensku, že s umením sa ťažko zarába, takže myslím, že každý umelec má nejaké bočné aktivity. Ten, kto ich nemá, kto sa uživí hudbou, klobúk dole, akože podporujem a rešpektujem a je to fajn. Ale je to tak, že taký v podstate na tej úrovni, jak sme my, sa dá povedať, že ktorí sa venujeme nejaké umelecké činnosti, tak musia mať nejakú robotu, a keď máš normálne buď rodinu, alebo bývanie, alebo tieto veci, tak si to musíš nejak vykryť. No, takže fungujeme normálne klasicky takýmto štýlom. A potom chodíme športovať a tak ďalej. Rozbíjať sa. Pozeráme televízor. No, Markízu, ne? Vymývame si mozgy. Reality show. Tak za seba by som povedal, že ja sa dosť možno často venujem popri hudbe aj umeniu. Už možno kvôli tomu, že mám školu za sebou s umeleckým zameraním. Tiež robota a tieto veci musia byť, pretože ten príjem človek potrebuje, najmä keď býva sám a už nie je s rodinou, že sa osamostatnil. Ja neviem, ja to berem to tak, jak to je, berem to spontánne, proste ja tú hudbu robím. Neviem, či je to moje hobby, skôr by som povedal, že už aj dosť tým žijem a myslím. Pretože aj Logika vyššieho cieľu, ten album, môžete počuť, že niektoré veci sú tam také, že som to nepísal proste za 2 týždne ten text, ale ten text je proste dozretý a niektoré texty sú tam vážne aj, že pol roka som to písal, alebo možno aj viacej som nad tým uvažoval. Ale čo sa týka tých vedľajších aktivít, jak hovorím, umenie ma baví a možno skrz tú školu. A potom ešte dávam nejaké projekty dokopy cez občianske združenie, čo sme založili s názvom Bonamens. A toto občianske združenie je také združenie vlastne nejak, jak by som to nazval, venuje sa filozofii, venuje sa premýšľaniu. Takže tak. Ja som po škole s kamarátom založil firmu a som vlastne grafik a webový dizajner. Hudba sa stala takou psychohygienou, že v podstate človek, keď má všetko plné zuby, tak si dá večer v noci tie slúchadka na hlavu a ide si. Je to niečo, čo taký ventil v podstate, cez ktorý sa dá trošku odreagovať, a páči sa mi tento level, lebo nie som do ničoho nejak extrémne stlačený a zároveň si môžem zachovať aj tú tvorivú slobodu, a takže vyhovuje mi tento spôsob, tento prístup. Určite by som sa tým nechcel profesionálne živiť, to poviem otvorene. Bál by som sa trošku toho.
A ja si viem prečo. No, je to komplikované, ako všetci umelci. Úroveň tejto veci na Slovensku je taká, že aj DJ, teda Trnava je také zaujímavé mesto v tomto, že tu fakt rešpekt tým chalanom, čo si idú ten štýl taký, aký je začali, ale ja sledujem taký trend DJingu konkrétne, že veľa ľudí začalo ako hip-hopový DJ, ale uleteli si povedzme úplne k niečomu inému, dneska hrajú pár rokov house, hej. Čiže a to je zase napríklad niečo, čo sa mi ani nepáči, ani v podstate to nevyhľadám, ale sa mi to na nervy. OK, takže ja si myslím, že ste sa predstavili úplne špičkovo a teraz v tomto prvom hudobnom vstupe nebudeme hrať ešte naživo, budeme hrať z CDčka, Majco nám pustí. Konkrétne prvá vec bude z Logiky vyššieho cieľu, je to skladba Párovce Štúrova a druhá bude z Verejného odkazu, teda z toho staršieho albumu a bude to pesnička Steli by to. Tak, Majco, poprosím ťa. Čože? Rádio Bunker? Presne tak, Osma skutek, produkcia Stor, Štúrovský a Párovský, 2/4 spolu. Miesto, čo ma zrodilo, už pôsobí tu kultovo, že veľa krkov skrutilo a chovalo sa nemilo. Pivnica sa cvičilo a venku meno robilo, neratofom aj slovo je v húpe na novo. Vypočuj si spoveď, 10 rokov naspäť, všetci venku na lavičkách, cítim sa tam opäť. Oproti v 12, hudba sne na 6, sused na Španielke hrá plače cigánske. Doma v kuse hádky a malý chlapec krotky, nervy more žádne love, venku vážne bitky. 20 chlapcov stelo dola, mať mi celé telo, keď to venku vrelo, nikomu nebolo smelo. Tohto typu útoky tvorili mi podmienky, definovať svoje kroky, sila vyššej logiky. Plantážne opice či pile suché rakle, sťahy šatné noble, treba robiť v love. Počuť len Párovský, od mala z prelísky, vo svete bez lásky, klade si otázky. Počuť len Štúrovský, život sú máresky, 2/4 záväzky, osudy po nitransky. Počuť len Párovský, od mala z prelísky, vo svete bez lásky, klade si otázky. Počuť len Štúrovský, život sú máresky, 2/4 záväzky, osudy po nitransky. Balkóny a okná, ulica je rovná, Štúrova ťa zrovná, keď nie je tvoja rodná. Pre mňa je tá vhodná, aj pre tých, kto ju pozná, mňa poznačila od mala, Štúrova ma chovala. Na ulici prepady, vlahy sú tu prepaty, nezájem o debaty, každý ste byť bohatý, každý ste byť nabratý, z druhej strany pokuty, není sú ti pochutí, Štúrova ťa pokrutí, húkajú tu majaky, čorúvané auťaky, ľudia sú tu vyžiaky, chytám z toho príznaky, chlapci idú do klítky, ďalší majú podmienky, to štúrovské chodničky, to štúrovské koničky, tam môj život začal, svoje kroky načal, tvrdý život vznikal, na ňo som si zvykal, pre niečo som makal, pre niečo sa flákal, na toto som čakal, ja som štúrovský lokál. Počuť len Párovský, od mala z prelísky, vo svete bez lásky, klade si otázky. Počuť len Štúrovský, život sú máresky, 2/4 záväzky, osudy po nitransky. Počuť len Párovský, od mala z prelísky, vo svete bez lásky, klade si otázky. Počuť len Štúrovský, život sú máresky, 2/4 záväzky, osudy po nitransky. Hej, Štúrova, Párovce, pre všetkých, ktorí neverili, že to dokáže fungovať. Hej, skutek Osma, hej, spolupráca, ktorá funguje, ty, hej. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty.
Zastaví, stopni, tak postav sa, zopni. Ten úspech im lopni, s tým odstav ich skopni. Aj keď budeš čakať, kým sa zotmi, čo? Aj keď budeš čakať tam samotný, to na cieľen šlapni, slovomi strapni, ich právom sklapni a tým do pasce ich hlapni. Oni steli by to, no boj aj s dotmi, oni preto ma tu už nebudú schopní. Tuto preto i tu tí, čo sú na to zvyknutí, robiť tučné produkty, čo chutia ako odplaty. Tak ako môžeš ty hovoriť mi, že už si to zabehnutý a tam venku nesi. Steli by to MC, tak potom desi. Na zastávke tvoju fotku trháme si, pár odseťa niča, nula reči zbal si. Tu hudba smeruje dolu, zastáva sociálnu rolu. Nepatrí do škandálu, tvorí tvoju druhú školu. Novú pozu neoblíkam, ako trúbka nevynikám, ako somár nepritýkam, čo stien do očí vytýkam. Mám svoje schémy, život svoje témy a to kredit opijami, ako rady pred bojami. Idem z bodákam, so životom ľudí lákam a tak na teba nestýkam. Ty čo veril si, že vznikam, za to vracam ti to naspäť, dávam ti to, nuly nemajú to, oni steli by to. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty. Vidím ti v očách, ako moc si vždy stiel, byť tvrdým ako ocel. Mať rešpekt všade tam, kam by si pozrel. Bol si vždy na smík aj vlastný, no kričí, že tvoj čas už dozrel. Že už máš vačú postel, že si dávno dospel. Láka ťa pocit správať sa jak hajzel, rozbíjať o zem poháre, vriskať jak pravý grázel. Vymeta nadcapaný po večeroch každý pajzel, všetkých čo roba kazen, zjebávať tvrdo na zem. Aj keď si dobre vedel, že si taký vnútri není. Mať meno venku si stel, potom si vždycky penil. Teraz sa ti sen splnil, svoj zámer si naplnil. Našol si repa, ten ťa svojho sveta vyslobodil. Koľký z vás tu hráti túto hru, no na dve strany. Koľký z vás ste ve štúdiách veľký a pritom venku malý. Za mikrofónom máte veľké reči, veľké svaly. Že vás to ešte baví, žiť ve svete, kde ste sami. Chcete byť pánmi, s ľubňami, autami. Otvorte oči, však ste na smík, hráte so zlými kartami. Vaše princípy vám ľahko zruším dvoma vetami. Litáte ako rikami medzi vzdušnými zámkami. Chcete hýbať vecami, no te sa hýbu pod vami. Máte slabé základy, nejakú zem pod nohami. Chcete ostať symbolmi a pojmami, no kým sa nenájdete, naži zostanete hovnami. C'est pas parce que t'as le gros blouson que t'es forcément un gros bonnet. On te reconnaît avec ton flow aussi mal fait que de la fausse monnaie. C'est pas parce que t'habites un bloc que t'es hip-hop. Encore moins si tu collectionnes les menottes et les minottes. La vie ne fait pas le rap et encore moins le rappeur. Un gueule ne fait pas l'homme et encore moins l'ombre d'un braqueur. Tout le monde sait que t'as rien sous la braguette et que si le rap ne veut pas de toi, tu finiras dans la variette. Rien qu'une mauviette et je prends les paris. Que pour avoir ta pomme en première page, t'étais prêt à branler Paris. Pour tous les imposteurs, un bête de majeur en l'air. Big up aux gros blousons et aux dealers de rappeurs en air. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty. My dobre víme, na čo mírime ty, my dobre víme, za čo dávame ty. Zlá strava, vodu vírime ty, komu sa robíš, ťa tu zrušíme ty. My to tu tvoríme ty, my to tu čistíme ty. Tak sme naspäť. Takže v tomto druhom vstupe by som sa ja chcel zamerať konkrétne vlastne na ten váš odkaz, ktorý dávate von a trošku sa pobaviť možno o textoch a o celkovom takom pohľade. Takže ja keď som počúval tieto albumy, ktoré som spomínal, že teda sa k nimi dostali, tak som si všimol, že celkom tak je tam skritizovaný súčasný stav spoločnosti. Napríklad v skladbe, že čas ego obetovať alebo stávam do pozoru. Dokonca v tej skladbe stávam do pozoru sú aj ukážky nejakých komunistických procesov, vlastne je tam ten speak toho nejakého advokáta alebo kto to tam je. Proces Miladou Horákovou to bol, sa mi zdá, nie? Môže byť, no. No. Tak chcel som sa vás opýtať vlastne na to, jak vnímate súčasný stav spoločnosti. Keby ste niečo povedali také, čo možno není obsahom toho rapu. Niečo ešte doplňujúce, voľné, čo chcete.
No tak táto skladba sa nachádza vlastne na logike vyššieho cieľu a túto skladbu som písal vlastne z toho nejakého popudu vlastne, neviem, jak by som to nazval, asi stávam do pozoru, už samotný ten názov vlastne hovorí, že pripomínam ľuďom, ktorí proste si myslia, že sloboda je zadarmo, alebo že žijeme v slobodnom svete, ktorý nejak bude držať pokope a nič ti nemôže ublížiť. Je to veľká blbosť, pretože aj v tomto slobodnom svete proste ešte viacej možno niektoré hodnoty vychádzajú na povrch, že človek by mal rozmýšľať nad tým. Je to taká zamýšľačka, to znamená, že proste je to taká skladba, že človek by sa mal nad ňou zamysleť. To, čo tam repujem, hovorím tam rôzne príklady toho, ako buď už mocenské nejaké štruktúry, jak zneužívali proste buď obyčajných ľudí alebo celé komunity. Na konci vlastne tej skladby je výsek, ktorý som zámerne samozrejme tam dal s tou Miladou Horákovou, je tam proces. Dal som to preto, aby ľudia si, ten právnik, ktorý tam hovorí, neviem, jak sa volá ten človek, ale je to proste strašné, je to obrovská manipulácia, ktorá bola vlastne spôsobená. Nebudem nikoho súdiť, nebudem vynášať žiadne súdy, pretože ja som v tej dobe pomaly neexistoval, ale tieto stopy si všímam a viem na to reagovať a tá vec vlastne je aj o tom, že viem na to reagovať a preto som to napísal. No a ešte raz hovorím, stávam do pozoru, je pesnička pre ľudí, ktorí si myslia, že všetko je v pohode a že sloboda tu bude navždy a že môžeme si robiť čo chceme. A ja si myslím, že to tak není, že každý z nás by sa mal zasadzovať za určité hodnoty a nejak obnovovať v sebe tú slobodu a najmä byť možno zodpovedný za niektoré činy, ktoré sa stávajú v spoločnosti a niesť takú určitú zodpovednosť za seba a nielen za seba a za rodinu, ako niektorí ľudia tu žijú, si myslia, že ona rodina a potom po nás potopa, ale celkovo za celú spoločnosť mať nejakú zodpovednosť väčšiu, mať zodpovednosť za suseda, možno ktorého nepoznám, ale proste ho nepotopím. O tom to je, proste tá skladba by mala niečo také dať do toho človeka, že sme spoločnosť a mali by sme sa možno chovať k sebe lepšie. Takže o tom to je. Ja tak v všeobecnosti by som povedal, že také smerovanie našej kapely, čo sa týka teraz textov. A neviem hovoriť o tých úplne prvých tých začiatkov, lebo už každý začína nejak tak všeobecne a by som povedal, že tak rovnako ako vždy sú to také texty o tom, že kde chodíš von a s kým sa kamarádíš a čo si pozažíval a tak ďalej, ale potom keď na sebe sa snažíš nejak pracovať, alebo snažíš sa pracovať, možno niečo zažiješ, máš nejaké zážitky, niečo sa stane a tak ďalej, proste niekde sa posunieš, prípadne začneš študovať a tak ďalej, tak aj všetko sa odráža aj v tých textoch. Keď robíš tú hudbu úprimne, tak sa to ukáže na textoch a toto bolo aj výsledok zlej stravy, výsledok v podstate hlavne toho verejného odkazu. Už ten samotný názov sme formulovali tak, že chceme dať nejaký odkaz tou hudbou verejnosti ako takej, či už mladým, alebo teda aj ľuďom, ktorí nepočúvajú hip-hop, aj tým, ktorí ho počúvajú. Proste chceli sme aj chceme robiť, dá sa povedať, mienkotvornú hudbu. Aj mienkotvorné texty, proste niečo, čo naozaj nejakým spôsobom tomu človeku aj reálne vie povedať. Niečo, čo keď si vypočuješ nejaké, či to je nejaké prirovnanie, alebo nejaký vyslovene rím, alebo celá strofa, sa nad tým trošku aj zamyslíš, alebo sa v tom nájdeš, prípadne nejak to s tebou vie pohnúť. To, keď dostaneme ako takú spätnú väzbu, že to bol jaký dobrý text, že toto, čo si tam povedal, že to je úplne, keby si hovoril mne do srdca, tak to sú presne tie veci, že proste to sme vždy chceli robiť takýmto štýlom a postupne sa to, tie témy boli rôzne. Buď sme naozaj písali, že o sebe a o vlastných zážitkoch, čo
čo sme pozažívali vonku, ja neviem, bars kde na akciách, v škole, hoci kde proste nejaké osobné skúsenosti, až postupne na to, že sme sa začali pozerať na veci s takým nadhľadom. Obidva sme študovali, takže sme veľa čítali a tak ďalej. A rap alebo hip-hop je vyslovene taká kultúrna, sociálna záležitosť, jednoducho vychádza zo spoločnosti, takže tie texty sa odrážali na tom, že s nejakým spôsobom snažili nazerať na spoločnosť, niečo sme kritizovali, niečo sme skôr podporovali. Proste tu hľadáme nejaký taký priestor, také myšlienky a tak ďalej. A k tomu, že ako nejaký stav súčasnosti, spoločnosti, taká všeobecná téma, to sú také všelijaké klišé frázy k tomu, že toto je tu takéto a morálka upadá a ja neviem čo všetko možné, ako toto každý myslím si, že vie a jedno s druhým. Skôr ide o to, že možno hudobne to sa snažiť nejak zaujímavo podať tým ľuďom, podávaš v podstate výsledok toho, v čom žiješ, hej. Čiže ťažko budeš hovoriť o tom, že jak sa ti žije perfektne, keď žiješ niekde na sídlisku a musíš chodiť do roboty, aby si splatil na nájom a na nejaké možno auto alebo niečo takéto, tak nebudeš. Darmo môžeš ty spievať o tom alebo písať texty o tom, jak si závodov, aký si milionár, keď to tak nie je. Toto vždy nejako vyjde najavo. No a celkovo, čo sa týka o tých témach, tak vždy sme sa snažili zamerať na také trošku také až tabuizované témy, alebo niekedy sme vytiahli také témy, ktoré dneska možno si poslucháč hip-hopu nebude púšťať, pretože to je pre ňo nezaujímavé. Ale že to je moc filozofické, že to je moc také do hĺbky, že to je proste také, čo im nič nehovorí. Keď bereme, že poslucháči majú okolo tých od 15-14 vyššie, v priemere do nejakých 25-30 rokov, tak ako koho baví dneska z týchto poslucháčov, tých úplne mladých, počúvať témy typu, že o čom je sloboda a o čom je morálka. Že skôr si to už vypočuje taký starší poslucháč, ale nám to nevadilo. My sme do týchto tém vždy chceli ísť, vždy sme ich chceli robiť. Takže či už to počúvalo 10 ľudí, alebo si to vypočulo 1000 ľudí, akože bolo to jedno. Je to aj pre nás taká výzva, pretože každá tá téma, keď sa rozoberá, keď človek nad tým rozmýšľa, tak nie len tí ľudia, ktorí počujú tú vec, sa posúvajú dopredu, alebo že možno, že niečo pochopia viacej, ale samotný ten autor, a teraz hovorím napríklad o sebe, stávam do pozoru, jak som napísal, tak samému mne to pomohlo nejak tak dávať dokopy ten obraz tej spoločnosti, čiže je to obojstranné, je to posúva sa aj ten autor a posúva sa aj tá spoločnosť, ktorá to počúva. Takže hovorím, že hudba je proste vec, ktorá nielen rozvíja proste to, že kto čo počuje, ale aj ten, čo tvorí, proste sa posúva dopredu. Konec koncov ešte by som povedal, že to bola pôvodná línia, na základe ktorej hip-hop vznikol, hej. Áno. V podstate to je veľmi vzácna vec, že sú kapely aj na Slovensku, alebo je kapela na Slovensku, nie jedna, ktorá si toto vlastne nejak ide a zachováva si tú tvár, lebo keď ti niekto povie, že ho to nebaví počúva, alebo že ja neviem, že sa mu na tým nechce rozmýšľať, tak to je síce ako fajn, ale vlastne to je hip-hop a to je podstata hip-hopu. Môže si hoci dohovoriť čokoľvek, ale vlastne na tomto hip-hop vznikol, takže... Hej, no. Hip-hop v podstate podľa mojich informácií vznikol v černošských getách, vlastne s tým, jak si hovoril, že oni vynášali tie svoje sociálne problémy a tieto veci na verejnosť týmto štýlom. Je to, áno. Podstatné je to, že ten hip-hop sa veľmi pekne rozvinul do rôznych takých štruktúr, že niektorí ostali robiť, proste nezamerávajú sa nejak tak na texty, ale skôr im ide o taký ten výsledný efekt, že je tam dobrá hudba, moderná, nejaká tanečná, idem si toto a mňa nebaví proste písať o tomto. Ďalší robí toto, ďalší hento, ako to je jasné, že to je trend celosvetový, to není, že na Slovensku my skôr všetko preberáme z Ameriky alebo zo západu alebo a tak ďalej. Ale keď už tak všeobecnosti o tom hip-hope, tak v tom hip-hope práve v tých 90. rokoch a to, čo aj prečo my sa snažíme robiť takú tomu podobnú hudbu, ktorá vtedy si tak najviac zachovala takú tú sa vracala k tej podstate, k tým koreňom, bolo presne to, že naozaj tam tí ľudia hľadali v tých textoch nejaké význam, nejaké tie vedomosti, niečo, naozaj tam nabádali tí reperi samotní proste, aby tí ľudia, ktorí sú z chudobných štvrtí, nemajú peniaze,
naozaj to majú ťažké, aby sa jednoducho neľutovali, neostali doma akože s tým, že nič sa mnou nedá robiť, tak začnem predávať drogy alebo idem toho tam odfajčím s pištolou, ale proste zober si nejakú knihu alebo choď, skús, dobre, v prvej robote ťa vyhodia, lebo si černoch, tak choď do druhej, do tretej, proste niečo nech sa snažia so sebou robiť a toto bolo to, čo bolo na tom pekné, že tá hudba dokázala naozaj, si myslím, že dokázala niektoré ľudí postaviť na nohy a to je fascinujúce, to je proste, keď má hudba takýto odkaz, tak môže to byť rap, môže to byť punk, môže to byť reggae, môže to byť folklór, akože hoci čo iné, ale proste odkaz v muzike je fascinujúci a to je to, čo nás na tom bavilo a baví doteraz a chceme to takto robiť proste. Mne osobne sa páčila vlastne skladba Čas ego obetovať. Tá sa mi ľúbila asi najviac zo všetkých v podstate, čo som počul z tých 2 albumov, už len tým názvom. Ja to vnímam tak, že veľa reperov alebo hip-hopových formácií sa v podstate snaží to ego nejak budovať a dávať to na vedomie. Akože tými reťazami, tými autami, jak sme sa tu aj bavili mimo reláciu. A mne osobne sa toto nepáči. Mne osobne sa páči presne to, o čom ste vlastne vy všetci teraz povedali, že ten hip-hop, áno, aj z môjho pohľadu je to tak, že ten úmysel toho celého od začiatku bol ten, že dávať tieto témy medzi ľudí. Takisto si pamätám, že keď som bol malý chlapec, tak som zaregistroval pieseň od Petra Naďa, Taxis, ktorá bola v podstate tiež hip-hopovou piesňou. A tiež tam bol tento, akože je to sranda, veľa ľudí sa na tom smeje, lebo povie sa Peter Naď, hneď si každý predstaví veľký plagát nejakého brčkavého chlapca na volede na stene. Ale ja som akože dosť som počúval jeho veci a tiež tie odkazy, ktoré on dával, boli v pohode, aj konkrétne tá pesnička Taxis bola zaujímavá. Ale aby som sa vrátil k tomu ego obetovať, tak to ma naozaj zaujalo, že vlastne túto, keď sa s vami bavím, že není ste žiadni túto nabuchaní chlapci s reťazami, ste úplne normálni ľudia, s ktorými sa úplne v pohode dá pobaviť a je to super. No a ešte som sa chcel možno dotknúť tých konšpiračných teórií, jak sme sa aj bavili mimo reláciu, že o tom, keby sme niečo možno porozprávali, že jak sme sa aj bavili, aby posluchači teda tu neboli, ale my sme sa o tom bavili, že vlastne tie konšpiračné teórie a všetky tie kidy okolo toho sa teraz v podstate stávajú nejakým spôsobom klišé, že už to človek aj vytesňuje, že keď niečo takéto príde na pretras. Neviem, možno váš pohľad na tieto veci. Ja by som najprv možno spomenul ešte raz tú skladbu Je čas ego obetovať a potom môžeme rozobrať toto. Je čas ego obetovať je skladba, ktorá vychádza proste správnu dobu, tak by som to nazval. Ego je dvojsečná zbraň. To znamená, že ego ti vie pomôcť napríklad, keď si malý chlapec a neviem, voľade sa hrať alebo čo a proste musíš niečo dokázať alebo musíš niečo mať alebo tak. Ale zase takej tej neskoršej možno dospelosti ti vie dosť aj ublížiť, keď máš to ego také nejako moc ego tripping ťa zasiahol a moc je nafúknuté. A niektorí ľudia žijú v bublinách a stávajú sa egoisti, pretože samotná táto doba je taká. A tá skladba vlastne hovorí o tom jednoduchom posolstve, že je čas ego obetovať. Nie možno pre tie malé deti, ktoré to ego napríklad potrebujú, ale najmä pre tých dospelých, ktorí sa správajú jak deti. A to je asi najväčší taký odkaz tej skladbe, že proste niektorí to vážne už preháňajú a sú pomilení. Ja si myslím, že je to veľmi cielená skladba, ako málo ktorá zo slovenského rapu, pretože slovenský rap niekedy chce alebo snaží sa cieliť na niečo, ale strácajú sa v tom tí interpreti. No a tuto dokazujeme proste silu zlej stravy, silu nášho myslenia, že je dozretá a že sme pripravení proste takúto tému si stanoviť. To je odo mňa asi tak všetko a nech povie Labra k tomu niečo. No len toľko, že keď tebe sa ľúbi najviac táto skladba z toho albumu, tak asi aj viacerým, čo sme počuli, mali nejakú spätnú väzbu, tak je jedna z takých najsilnejších, čo sa týka textov možno, alebo že obidva, jak sme sa do nej vložili a tak ďalej. A
Čo ja viem, ako len za seba poviem, je to v podstate, písal som to presne o tomto, čo hovoril Osma, že keď pozeral som sa na to dosť tak z nadhľadu a stačí, že dneska naozaj trošku sleduješ tie správy alebo počúvaš a rozprávaš sa s ľuďmi, že v čom žijú a čo zažívajú a čo sa deje okolo a dal som taký vyslovene taký s nadhľadom taký pohľad na tieto veci, že naozaj by sme sa pri určitých problémoch a situáciách asi mali vždy začínať od seba a viem, že to je ťažké a sami máme my s tým problém proste riešiť problémy tak správne, jak sa vždy stanoví a jak sa vždy hovorí, jak má, ale jednoducho asi to stojí za to na tom pracovať a potom aj tie výsledky budú iné, ale to je skladba, ktorá hovorí vyslovene o tom, že buď začneš od seba a veci sa môžu zmeniť, alebo jednoducho to potom nechaj tak, ale hlavne nerozprávaj, že druhý môže za to, že jak sa ty kde máš a čo sa s tebou deje, keď v podstate gro za čo môžeš si asi ty sám, no takže je to vyslovene taká typická skladba od Zlej stravy. Asi tak by som to zhrnul. Ja keď som to prvý raz počul, ten beat som poznal, lebo to vlastne robil Stor, bol som raz predtým, než sa to nahrávalo u neho doma a mi to púšťal, že to tam pôjde, tak som hovoril, že je to také jak voľné nadviazanie na inú staršiu skladbu od Zlej stravy na Ako ďalej, to je z roku 2004 a totálne ma toto atmosférou vtiahlo, keby tam, kde tá skladba skončila, tak vlastne máme tu o niekoľko rokov vlastne neskôr, o 8-9 rokov neskôr a niektoré veci sa zmenili, niektoré sa nezmenili vôbec, niektoré sa vyhrotili a prišlo mi to také zaujímavé, určite ju tiež považujem za jednu z tých najsilnejších v podstate, čo tam sú. Priniesli mi tu, máme otázku na Facebooku, ináč pripomeniem poslucháčov, že čokoľvek sa chcete chalanov opýtať, môžete cez náš Facebook, tam normálne do statusu písať. No a Pedro Sanchez sa pýta, že čo to znamená logika vyššieho cieľu. Vlastne mohli by ste povedať niečo o tom? Logika vyššieho cieľu je názov, ktorý dá sa povedať, že sa vo mne nejak tak kopil rokmi. Je to kombinácia ulice a nejakého takého dospievania človeka. Sama logika z toho vychádza v tom, že na tej ulici fakt niekedy sa odohrali určité veci a určité veci nejak tak sami do seba spadali, pretože logika nepotrebuje tvoju myseľ, ale ona sa vyvíja sama, alebo je stanovená sama a do logiky vlastne veci zapadajú. Takže logika vyššieho cieľu, ten vyšší cieľ, ja som hľadal nejaký taký vyšší cieľ, že keď budem písať alebo budem stanovovať nejakú tému na celý album, lebo téma na celý album je veľmi zložitá. Ono to nie je nejak téma na skladbu jednu, ale proste ja som aj, mohli si všimnúť aj ľudia, ktorí si objednali alebo kúpili CDčko LVC, tak si mohli všimnúť, že ja som sa snažil od začiatku proste, jak som tvoril toto CDčko, mať to nejak komplexne proste zostavené. Prvé skladby, ktoré začínajú na tom CD, sú o ulici alebo také pouličné. No a potom je tam ten vnútorný zápas alebo také niečo, čo som prežíval vlastne najmä možno v hodnotách alebo celkovo jak človek žije a neviem, podľa mňa každý z nás by mal dosahovať nejaké vyššie ciele a porozmýšľať nad svojím životom, vlastne o tom to je. Pri konci albumu poslucháči môžu počuť, že tie veci sú viacej možno do takého duchovného sveta nasadené, ale je to krásny príbeh proste, ktorý ide z niečoho hrubého materiálneho do niečoho, že človek sa fakt začína zamýšľať nad takými fundamentálnymi vecami, fundamentálnymi otázkami, až prichádza do takého duchovna. Nechcel som nič proste robiť nejak extrémne,
skorej som sa snažil pochopiť niektoré veci, ktoré sa nachádzajú, myslím, že nielen okolo mňa, ale okolo každého človeka. A logika vyššieho cieľu, vlastne ten názov znamená, je to určitý prechod. Je to určitý prechod v myslení z niečoho hrubého, materiálneho do niečoho, čo je poznášajúce, možno viacej človek hľadá lásku, porozumenie. No a o tom je ten album. Proste. Dobre, díky. A poprosil by som vás teraz v tomto druhom hudobnom vstupe, bude živá produkcia, takže môžete sa tam premiesniť a poprosím vás zahrať niečo, povedať, čo to bude a nejak si to okomentovať. Dobre, takže zahráme, môžem teraz? Môže, teraz aj tam, no. Hej, takže zahráme dve veci z albumu Logika vyššieho cieľu. Prvá vec bude Hlupákom drámu zroď a druhá vec je Čas ego obetovať. Paráda. Takže budete to mať naživo. Počúvaj, hej. Presne tak, zlá strava, naživo, bunker. Jednoduché videnie má jednoduché delenie, že nemáš love mizérie alebo snob užívanie, je to ľahké meranie. Nuli z tebe vynikanie, nikto neste počuť, že neber si svoje. Tak toto je. Preto nikdy nedaj sa, venku nikdy nevzdaj sa, vzad tu inak nedá sa, nepoznáš to, maj sa. Nebudem si nahovárať, že budú sa druhý starať, môžem jebať, sám si porád, málo kým tu dá sa rátať. Nemajú ma radi, lebo pravda im tu vadí. Ukazujú na mňa radi, samerite, sami smradí. Oni cítia sa už ve hre, falošné ľubne kere hrajú na to, že sú hore, ale nepohnú sa more. Ako malý videl som, čo sa deje, kde som. Realita pred nosom bola môjim prenosom. Pochopil som schému, čo nechápali tomu. Rob niečo ze sebu, inak piču padáš dolu. Oči hovoria ti choď, keď riadi svoju loď. Malé reči zahod a ber si svoje poď. Chlupákom drámu zroď, rob do nich soď. Ich stoli skoď, nie tvoje ich čelo spoď. Oči hovoria ti choď, keď riadiš svoju loď. Malé reči zahod a ber si svoje poď. Chlupákom drámu zroď, rob do nich soď. Ich stoli skoď, nie tvoje ich čelo spoď. Venku páni zálove majú veľké skóre a ten bez peňazí dole prežíva to iba more. Niekto mi tu trepe, že im sa to nesype. Sype sa im všetko, tu overoba mŕte. Chrapúni v autách, žiadnych putách, božích rukách, idú vo svojich stokách, sú živý dôkaz. Ako to je, že systém koroduje, ak poriadok ustupuje, tak úpadok postupuje. Zákon je len slovo, žiadny rešpekt čavo. Zastupuje ľudí málo, máme na to právo. Trénuj svoje telo, lebo potom príde na čo. Ak zeberú ti všetko, tak nepýtaj sa prečo. Je mentalita bláznov, stretáva sa s kázňou. Osma reb je bránou do sveta s obavou. Musíš poznať peklo, aby zrodilo sa dobro. Tak nebuď slabý kokot, lebo nedokážeš mnoho. Oči hovoria ti choď, keď riadiš svoju loď. Malé reči zahod, to ber si svoje poď. Hlupákom drámu zroď, rob do nich soď. Ich stoli skoď, nie tvoje ich čelo spoď. Oči hovoria ti choď, keď riadiš svoju loď. Malé reči zahod, to ber si svoje poď. Hlupákom drámu zroď, rob do nich soď. Ich stoli skoď, ich čelo spoď. Nazýval zbúdený, presne tak, lebo zbudil som v ich myslení. Za to, že odmietam byť pokorný. Presne tak. Ja mám vyšší cieľ, čo život naplní. Preto hlupákom drámu zroď. Aj, presne tak, ich čelo spod. Osma je tu, hej. Radio Bunker, solo album, Logika vyššieho cieľu. Teraz pre všetkých, ktorí ma počúvajú, hej. Osma Logika vyššieho cieľu. Obraz nás @gmail.com. Objednávajte CD. Presne tak. Čistá vec. Labrak se mnou, DJ Ikon za gramcama. Tak daj to do hlavy, sleduj. Sračky v repe. Presne tak. Žádne sračky v repe. Žádne sračky v repe.
Je čas se go obetovať. Tak sa priprav. Hej, hej, hej. Obraz nás rekord. Presne tak. Už je čas, už je čas. Hej, čas ego obetovať. Tu egoisti končia. Hej, myslím, že už bolo toho dosť. Vážení páni, milé dámy, svet mi denne dáva pokrm, kerry príliš ťažko trávim. Pícha je silný návyk, s potkanou sa rodia pávy. Ochotný za chvíľu slávy meniť lásku na nenávisť. Doba je aká je, každý kope sa za seba. Výmuc tu máš len kým súlobe, potom už ťa netreba. Chamtivosť je ako jed, keď dostane sa do tela. Kým jednému je jachta málo, druhý prosí o chleba. Je to fakt ironia, keď sledujem, čo sa deje. Všetko začneme si vážiť, až keď sa nám niečo stane. Dokým nám ide ego tá si svoje zbranie, až keď potom príde zlom, kričíme pri Božej bráne. Je to presne tak, ako hovorieval Gandhi. Keď chceš niečo zmeniť, nás sa zmenou najprv sám byť. Nepriateľ je ve vnútri, nemôžeš sa pred ním skryť. Tento boj je iba tvoj, ty ho musíš zastaviť svoj. Je čas ego obetovať. Presne tak. Daj ruky hore, hej. Je čas ego obetovať. Daj ruku na srdce. Presne tak. Je čas ego obetovať. Už je čas, čo? Už je čas, čo? Počúvaj, hej. Čas ego obetovať. Každý si ide svoje, nikto nepýta sa čo je. Aké sú tu ľudia hnoje, aké sú tu venku boje. Deštrukcia postupuje, čistá sa rezignuje. Nikto nech mi nemaluje, o čom sebe pochybuje. Chlapci nevedomí slov, hrajú sa na mafiánov. V protiklade s realitou snívajú piť autoritou. Vety plné rozporov za dôsledky nepomerov. Správanie sa egoistov kryjú seba dôverou. Toto je od veka vojna, konflikty, ega svedomia. Atmosféra nepokojná, je tu pre teba opojná dualita zmena. Svetom horom stelesnená je podstata vyjavená, v pokušení zatajená. Tolerantné myslenie zabíja ego, pumpovanie. Tu každý si ide za potrebu spokojenie. Poznaní sa zisťuje, že možno je prepojenie na svet čo väčšie ako tvoje utrpenie. Čo? Je čas ego obetovať. Daj ruku na srdce aj ty, hej. Labragos má. Je čas ego obetovať. Radio Bunker, DJ Kon s nama. Je čas ego obetovať. Už je čas, už je čas, už je čas. Čas ego obetovať. Presne tak, presne tak. Je čas ego obetovať. Naživo z Rádia Bunker. Je čas ego obetovať. Skutočný hip-hop. Osma logika vyššieho cieľu. Pre teba do hlavy, tak počúvaj, produkcia Store. Je čas ego obetovať. Dostratil okuláre. Rádio Bunker. No. A jak to funguje? Čo to rádio, jak funguje? Teraz zaznamíme, že... Môžete to byť, ale my určite to do ulice. Rádio Bunker. Máme nejaké otázky na Facebooku, len Peťa mi to ešte spisuje, tak potom mi to donese, sa popýtame to a zatiaľ by sme sa mohli vlastne pobaviť. Mňa by celkom aj zaujímalo, že vlastne, jak je v tých textoch vyjadrené niečo, no nechcem to nazvať kritika, alebo ten pohľad na tú spoločnosť, tak jedna vec je o niečom hovoriť a druhá vec je niečo robiť. My sme sa tu aj bavili, však aj Osma hovoril, že robí nejaké umenie a chcel by som sa vás spýtať, že čo robíte. Osma spomínalo, že ste mali nejakú výstavu, tak možno by si o tej výstave mohol Labrak niečo povedať zatiaľ, kým chalani si prídu sadnúť. Tú výstavu sme robili, tuším, to bolo, no neviem teraz, zabím a neviem presne ktorý dátum, ale celkovo dávali to dokopy skôr Osma s ľuďmi okolo, writerov, sochárov a fotografov a takýchto ľudí, mladých, čo sa v Nitre venujú umeniu. Volalo sa to, že Terra Incognita, zem nepoznaná. V podstate išlo o takú maličkú výstavu v jednej kaviarničke v Nitre, takú alternatívu, celkom sviežu, dobrú, kde teda bolo z každého rožku trošku, či fotografia, sochy, jak som spomínal, ľudia, čo robia graffiti v Nitre, tam vystavovali svoje obrazy, alebo čo tu tam mali, fotografie a všeličo možné. Ja som tam robil hudbu do pozadia, čiže počas výstavy tam išla moja hudba. Bola to skôr taká alternatívna tvorba, takže okrem takého klasického hip-hopu, čo robím, ako Podmazor, robím vám aj takéto vecičky, nejaké také úlety.
sa dá povedať alternatívne, ale to ma baví, je to taký chill out, taký oddych, taká trošku iná dimenzia, takže to sme tam využili, to som tam rovno použil. A prišlo tam akože celkom dosť ľudí, si myslím, na to, že to bol prvý nejaký, alebo koľkatá taká výstava? Prvá, druhá? Myslím, že druhá. Druhá. Takže ako boli tam ľudia rôzni, boli tam mladí, stredná generácia, starší, ako bolo to také moderné, je to v podstate celé to malo niesť takú myšlienku akože moderného umenia. Ono išlo o to vlastne, že vlastne Nitrianska galéria, neviem, niekedy sa mi zdá, že prezentuje ľudí, ktorí nie všetci, určite nedá sa to tak povedať, ale nedáva moc šanci mladým a je to úplná pravda. A preto aj táto výstava bola vlastne zorganizovaná v komerčných priestoroch jednej kaviarne. No a bojujeme takto s tým, proste takisto jak vznikol Obraz z Records, tak aj tieto výstavy vznikajú úplne spontánne, pretože ľudia sa potrebujú vyjadrovať a tie inštitúcie, ktoré sú tam na to a zlyhávajú v týchto základných veciach, tak my si musíme hľadať proste iné chodníčky. Takže táto výstava bola aj výsledkom toho, že Nitrianska galéria absolútne nepochopila ani nejak nepomohla tomu, takže táto výstava bola v komerčných priestoroch a myslím, že sa tam tiež zišlo dosť veľa ľudí a úplne v pohode dopadla. Kedy to bolo? Lebo ja som zabudol ten termín. V lete to bolo? No. Tak myslím, že pri konci leta to bolo. A hovorím, že umelcov tam bolo asi 8 alebo 9, takže čo sa týka socha, tam bola tam fotografia, boli tam obrazy, Labrak tam vytvoril tú hudbu, čo dalo tej výstave úplne inú dimenziu, pretože tá hudba bola úplne super a fakt akože bola vytvorená takisto jak ten obraz, takže bola dobrá tá výstava. No a asi sa pýtal na to, že čo sa deje, tie projekty a tak. Takže ja by som ešte povedal, že ja sa teraz snažím v tejto dobe s tým občianskym združením Bonamens, ktoré bolo vytvorené v Nitre v roku 2011. Fungujeme od roku 2011. No a s týmto občianskym združením vlastne sledujeme, teda snažíme sa dať dokopy jeden projekt. A to je verejná študovňa v Nitre. Tá verejná študovňa vlastne začneme ako klasická študovňa, to znamená, že máme určité knihy, máme asi 4000 alebo 5000 kníh už zozbieraných v takej jednej zbierke a chceli by sme to vlastne posunúť, zrealizovať ten projekt. Takže o to sa snažím ja vo voľnom čase, čo sa týka projektov. Hovorím, že človek nielen že sa venuje tej hudbe, ale má aj takéto všelijaké iné aktivity, či je to už umenie, či to je niečo pre spoločnosť alebo tak a určite nesedíme doma, sme ľudia, ktorí sú zameraní viacstranne, tak neviem, ešte Ikon by mohol niečo povedať. Si spomínal tú akciu s tými detskými domovami? No jasné, v podstate ja som kedysi dávnejšie robil pre jednu personálku a došli sme tam na to, keď sme robili raz nábor do jednej firmy, že ľudia majú dosť problém možno nejak sa vedieť uplatniť alebo uchytiť, alebo majú s tým možno problém, nevedia v podstate ani čo ich čaká a obzvlášť ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom znevýhodnení. Napríklad to sa teda typicky týka detiek z detských domovov. Sme spravili takú akciu, že sme obehali detské domovy v okolí Nitry a snažili sme sa tým mladým ľuďom vysvetliť, že čo ich čaká, čo ich neminie, ako sa majú povedzme pripraviť na pohovor, čo od nich asi bude očakávať budúci zamestnávateľ, aby rozumeli tomu, že ako majú cenu, aby sa nechali oklamať, čo to môže znamenať ísť, neviem, pracovať do zahraničia. Jednoducho niečo im dať, nejakú pomocnú ruku, aby neišli úplne že do nepoznaného. Ja by som ešte nadviazal, keď hovoríš o tých deťoch, tak na našom tom CD-čku verejný odkaz jeden chalan, taký mladý, ktorý tam hosťoval v jednej skladbe, že ostal som pozerať. To je tiež chalan z
zhodou okolností z Decáku, ale nie je to Decák, to je Redukačka. A zase ja viac menej v tom období tak aktívnejšie sa tým zaoberal a chodil som tam za týmito deckami a to bolo vyslovene o tom, akože skôr tráviť s nimi nejaký voľný čas a baviť sa a tak ďalej, že nebolo to cez nejaký projekt alebo cez niečo takéto, išlo to vyslovene cez organizáciu, čo sa venuje detským domov. Ale to je jedno, skôr som chcel povedať to, že tam úplne spontánne som objavil tohto chalana ako mladý chalan z Bratislavy, 15 rokov mal tuším vtedy a bavil ho hrozne hip-hop, však oni akože všetky decká viac menej v decákoch a v týchto redukačkách ako si idú hlavne rap, však to je také najbližšie alebo taký rock alebo tieto tvrdšie veci, v tom sa tak hľadajú alebo nájdu vždy a on naozaj ako to bol talent od začiatku, proste písal si texty, freestyloval akože tak, že ja keby si s ním tam dám freestyle, tak ma tam akože dá dole ako bez problémov, to bol ešte lepší freestyler. A naozaj ako taký skutočný talent, no a jednoducho dali sme to dokopy, že som sa rozhodol, že mu dáme šancu normálne oficiálne do nejakej skladby, čo budeme robiť a akurát to zapasovalo, že sme to robili ten verejný odkaz a dali sme ho tam a ako samozrejme nie je to nejaký úplne vycibrený reper, ktorý má za sebou neviem koľko, ale práve to bola tá spontánnosť. Takže to boli také tie aktivity. Ešte mimo tú hudbu a vždy sa to tak nejak s tou hudbou dáva dokopy a prelína, proste vždy je to umenie a to umenie si nájde naozaj ako miesto aj v takýchto miestach, kde si človek povie, že tam už nič iné neexistuje, nejaká nenávisť a proste zlo a tam basy a redukačky, kto sa o to stará, čo, ale naozaj tam je plno takých talentov, že dneska keď si pozrieš fakt tie niektoré relácie, že odkiaľ pochádzajú niektoré tie talentované deti, že z takých pomerov, že je to naozaj tak, ako všade treba dať aj tým posledným šancu sa ukázať, lebo nikdy nevieš, čo z toho človeka bude. No. Taký motivátor vytvoriť niečo, lebo týmto deckám, čo som si všimol, absentovala chýba taká chvála, pochvala. Hej, ich nemá v podstate kto pochváliť, nemá im kto povedať, že OK, tak toto je super, na tomto si zamakal a tak ďalej. A s tým súvisí nedostatok sebavedomia a potom ťažšie hľadanie si toho svojho miesta v reálnom živote, hej. Čiže toto je podľa mňa taký jeden z kľúčových momentov, ukázať im, že ty nie si znevýhodnený preto, lebo niekto povedal o tebe, že si znevýhodnený, ty na to máš takisto, treba to skúsiť, treba sa nebáť, treba sa s tým popasovať. Hej, mne sa to páčilo, ako teraz keď o tom hovoríš, o tej skladbe, na to tiež zaujalo, lebo všimol som si, že je to niekto mimo, vlastne mimo celý ten koncept a aj tá téma... Skladba, hej, presne, tá skladba bola presne o tom, to bola skladba z reálnych skúseností vonku, čo sa deje, ten chalan jednoducho len písal o tom, čo zažil. To nebudeme ani rozoberať, proste naozaj bolo toho veľa čo rozprávať, ale naozaj hovorím, bol to talent, takže to niekedy stačí dať tomu človeku buď mikrofón do ruky, alebo ja neviem, tenisky a že ide zabrejkovať, alebo čo. Oni urobia proste takú show, že človek tak to ostane pozerať, že s otvorenou hubou, že kde si sa ty k tomuto dostal, keď tu žiješ takýto zračka. Pre nás také oživenie. Teraz prešiel by som k tým otázkam, ktoré vlastne boli na Facebooku. To Erik Potkan Španík sa pýta, či bude pokračovanie projektu Epicentrum. No, projekt Epicentrum už bol rozbiehaný viacejkrát, ale nikdy nejak sme ho nedali dokopy. Ale... No, okrem toho prvého, čo sa dalo akože tým domovom. To prvé Epicentrum normálne vyšlo, to je jasné. Teda som sa vyjadril, pretože ja som myslel to druhé. No a Epicentrum 2 mala výsť, ale nejak sa to nepodarilo. Ale verím tomu, že áno, je tu priestor na to, aby Epicentrum 2 vzniklo, ale vznikne to asi ako skôr skladba, ako nejaká kompilačka. Takže plánujeme teraz do budúcna robiť Obraz nás mixtape, kde budú všetky skupiny vlastne, čo sú pod Obraz nás, budú tam remixy a všelijaké nové verzie aj starších vecí. Spolupráce medzi tými ľuďmi. Hej, spolupráce. No a možno, že by sme tam dali aj túto skladbu Epicentrum 2 vlastne, tak
Uvidím. Najprv to normálne mali sme to už našlapnuté tak, že sa nahrajú nejaké veci a vyjde to, ale nejak to skončilo to ako otvorene treba povedať na ľuďoch, že boli jednoducho dané aj termíny a všetko, čo sa malo spraviť a jednoducho sa to nespravilo. Nebolo to, aj niektoré veci neboli dostatočne dobré, tak nechceli sme vydať von vec, ktorá bude polovičatá, alebo zase, že na čo budeme musieť čakať ďalšie 2 mesiace, tak povedať, necháme to tak, nech veci dozrejú, urobíme možno nejaký ďalší iný projekt a medzi tým spravil 8 LVCčko, teraz sa uvažuje nad týmto mixtapeom, tak to bude asi taká najbližšie, taká ďalšia meta, ktorá môže výjsť, alebo ktorá vyjde pod obraz nás. Druhá otázka, Michal Pap. Kde sa stala chyba, respektíve prečo ľudia nevidia rap, hip-hop tak ako vy a ja, to jest je v ňom poslanie a odkaz. Takže na túto reakcia. Myslím, že šťastie sme sa toho už dotkli, ale možno niečo na doplnenie. To je taká zložitá téma, fakt, čo sa týka toho vývoja, toho hudobného štýlu celkového. Ako hovorím, že ťažko o tom hovorí len na slovenské pomery, lebo to je naozaj v rámci hip-hopu, keď si to zoberieš, tak celosvetový proste taký trend, že ten hip-hop jednoducho je zas prirodzené, nemôže zostať taký istý, jak bol v 80 rokoch. Nemôže sa stále spievať o tom istom, jak to v 80 rokoch, lebo aj dneska tá štvrť v New Yorku vyzerá už inak. To isté je tuto u nás proste, keď niekto by rapoval proste o tom, ako to bolo v 89. alebo 90. niekde v Petržalke, alebo u nás na Parovcach, alebo na Klokočine, alebo v iných mestách na sídliskách, tak už je to zasa o niečom inom. A ten nejaký posun musí byť. Takže ako jasné, my otvorene v tých skladbách sú proste, máme také narážky na to, že kam sa to posunulo, aj to škoda, aj to kritizujeme, proste nejdeme si nejdeme si úplne tie nové trendy a to, že sa z hip-hopu stáva jednoducho popová muzika, ktorá je viac diskotéková, viac už pomaly elektronicko-technová, než taká tá klasická samplovaná a každý bola. Toto hovoríme, hej, alebo je to v tých skladbách, v tých textoch to nájdeš, ale jednoducho zase na druhej strane ako tomu celému rozumiem, že sa to nejak posunúť muselo a že sa proste rôzne tie štýly vytransformovali a máš tu dneska na výber, ktorou cestou sa pustíš, ale je to vždy len o ľuďoch, kade sa vybere a je to individuálne, kto sa na čo jak pozerá, kade chce ísť. Ja by som tomu doplnil to, že ja možno toto troška vidím ešte troška možno odlišne a je to možno v tom, že teraz keď sa rozprávam s niektorými ľuďmi, čo počúvajú rap, slovenský rap, tak vychádzajú na mňa proste s vecami, že oni majú doma proste 50 Centa, majú doma Lil Wayne a proste takéto veci, oni absolútne nemajú žiadne základy. Takže keď mi niekto hovorí, že kde sa stala chyba, tak ja si myslím, že tá chyba sa stala aj v tom, že proste oni vychádzajú z doby, ktorá už je. Oni nepoznajú tie pravé korene, nevedia si preložiť možno niektoré veci. Oni počúvajú americký rap, ale oni vlastne nevedia, o čom to je, absolútne nevedia, o čom to je. A už keď sú z nejakej takej rodiny, že proste všetko má proste venuje sa tomu, čomu chce, má ten priestor, tak proste neviem, je to také, že niektorí sú vážne mimo, si myslím, že čo sa týka rapu a hip-hopu a možno, že viacej si myslia, že je potrebné mať materiálne zabezpečenie úplne brutálne až nad pomery. Proste tá materiálna doba, že iba to a nič iné neexistuje. Niektorí si možno myslia to, že na čo normálne vzťahy, na čo mať neviem, ženu, na čo mať dieťa, že pre nich to je otrava, vieš, že pre nich to je niečo, čo on sa chce ísť baviť a proste celé to je ponorené do takého sveta v bublinách a
proste tí ľudia počasie na to prídu, ale hovorím, že ak si niekto myslí, že rap je založený na tom, že niekoho máš urážať, byť totálny egoista a ísť si svojou cestou a nejakom aute drahom, je veľmi mimo, ale je to stále obohraná platňa, ja viem, nechcem nikoho nudiť s tým, ale proste ak sa niekto pýta, že kde sa stala chyba, tak podľa mňa stala sa chyba v tých koreňoch. To znamená, že ľudia nechápu koreňom. On vidí strom rozkvetnutý a neviem, černocha, ktorý má peniaze a ktorý sa už niekde inde posunul, ale treba si preštudovať proste určité veci, nie preštudovať, stačí len počúvať. Stačí len počúvať nielen to, čo je in na diskotékach, ale treba si vypočuť možno aj niečo, čo ide z aut, možno na ulici v ACVN a netreba byť zahladený proste iba na jednu vec a nejaký ego-tripping mať nastavený na úplný extrém. Ešte by som doplnil, že aj médiá z toho dosť urobili to, čo z toho urobili, lebo ja viem, tiež obohraná vec, ale keď sa na to pozrieme, tak napríklad na Slovensku, jak sa spopularizoval hip-hop a keď si na toto každý odpovie, že vlastne aký rýchly bol ten vývoj, aký bol, tak si myslím, že tým som povedal asi gro celé veci. Jednoducho médiá na to majú obrovský vplyv, médiá majú radi povrchné veci, aj veľa ľudí má rado povrchné veci a práve do tej povrchnej roviny sa to jednoducho zamietlo a väčšina ľudí s tým je spokojná. Ja poznám jedného chlapca proste, ktorý je tak zmýlený, že on keď ide napríklad, ide jeho, ja neviem, mama s nákupom, tak on jej nepomôže len kvôli tomu, že proste, že má nejakých kamarádov venku, alebo čo vie, že je to úplne... Tvrdí chlapci nerobia. Presne, že tvrdí chlapci to nerobia a toto je strašný omyl, ktorý ten človek, ak bude pokračovať v takom správaní, mu bude vrhnutý naspäť do tváre. Určite. Ináč, čo si hovorili tak s tými médiami, môj pohľad na toto je zase, vieš aký? Môj pohľad na toto je taký, že niečo môže znamenať nejakú hrozbu. Napríklad vynášanie takýchto tém, že sa o tom hovorí. Môže to vytvárať nejakým spôsobom nejaký tlak a tým, že sa to takto spopularizuje a dá sa to do takej roviny mainstreamovej a potom vlastne aj tí ľudia to začnú ináč vnímať, ináč robiť, môže to byť aj v podstate taká obrana proti niečomu z môjho pohľadu. Že možno práve trvaním na tých koreňoch a stálym vynášaním toho, čo vlastne treba vyniesť a zotrvávaním na tomto. Tak smeti treba vyniesť, takisto keď si doma, tak nezajebeš si celú kuchyňu smeťami. Treba to vynášať a zlá strava áno funguje v repe jak taký vynášať smeti niekedy. Že proste potrebujeme povedať určité veci na to, aby ľudia neboli zmýlení, nemysleli si, že proste rap, čo počúvajú, že je ten úplne správny a myslím si, že zlá strava v tomto má dosť veľkú rolu, hrá. Zasa ešte ďalší pohľad na to s tými médiami je ten, na to vieme všetci, že jak ty hovoríš, ono je to fajn a bolo by to veľmi fajn, kebyže sa médiá chytali týchto tém. A keby sa niekto chcel v médiách zamerať na to, že OK, tak vráťme to naspäť, že tento hip-hop, takýto hip-hop predsa má zmysel a poďme a dajme priestor tomu, alebo viac toto tlačme, lenže momentálne sme naozaj na tom bode, že médiá jednoducho žijú na škandáloch, žijú na propagácii niečoho, čo šokuje a jednoducho, ja keď ti dám môj text, niektorý bude čas ho obetovať alebo pod kontrolou, čo je zase nejaká taká témovka o slobode, jednoducho to sú veci, ktoré sú v médiách nepredajné momentálne. Ono by bolo fajn a možno, že to tak bude, však ono ten vývoj hovorí, on sa stále mení a vždy sa to nejak transformuje do niečoho. Možno naozaj médiá sa počasie chytia zasa niečoho iného a budú chcieť tlačiť niečo iné, ale momentálne je tu stav taký, že preto sú tlačení umelci, ktorí viac šokujú, ktorí sú viac škandalózni, alebo potom sú tlačení, ja neviem, buď sú dotovaní nejakým buď vydavateľstvom, alebo nejakou osobnosťou, ktorá sa ich chytí a niekde ich dostane. A tam už len zasa hovorím, že ja nechcem povedať, že v médiách dneska nepočuje skladbu typu, že by sa venoval nejakej sociálnej problematike, to nie. Ale problém je tá úprimnosť. Proste, keď robíš hudbu len preto, alebo keď robíš takú pesničku len preto, aby si aj takú mal na albume, lebo vieš, že tým zasiahneš znova
typ ľudí, ktorí počúvajú skôr také filozofické, sociálne témy, tak proste to je o ničom. Je to vypočítavé. Je to vypočítavosť a je to znova len hranie sa s tým, že ako spopularizovať svoju tvorbu, ale ten tvoj odkaz je potom aký? Proste buď ideš niečím na stôl, alebo pred ľudí s tým, že OK, ja mám takýto názor na veci a robíš to viac menej tak komplexne a homogénne. Ja nehovorím, že každá jedna vec musí byť úplne podobná, ale jednoducho niečo v tom musí byť také svojské, čo nesie celým tým albumom tú myšlenku, veď to boli vždy najlepšie albumy. Jednoducho, keď si chytil do ruky alebo pustil do prehrávača homogénny album, komplexný, a to si cítil a nemusel si dokonca tomu ani extra od A po Z rozumieť a vedel si, že toto je naozaj taká vec, že tento človek akože ide vyslovene toto. Kdežto naozaj dneska plno umelcov akože urobí skladbu o tom, jak je niečo pred voľbami, aká je situácia, alebo aký je kde prezident, potom druhý zase urobí, jak je zle cigáňom v štvrtiach, alebo neviem kde, v osadách. No a popri tom si spraví pesničku na diskotéke, kde zasa obhajuje to, že akože ja sa idem baviť a však OK, veď treba aj tieto veci, ale hovorím, je to také, hrozne sa to bije. Hrozne to cítiť, že sa to strašne bije, je to také nesúrodé, také... Oni vlastne títo ľudia, oni nemajú žiadnu osobnosť, o to ide. Že proste oni nevedia proste nejak pôsobiť ako normálny človek, alebo ako jedna osobnosť, že mám takýto názor a proste, vieš, že tak keby sa s tebou rozprávam a poviem ti, že ja neviem, mne sa to nepáči a ku koncu rozhovoru ti poviem, že mne sa to strašne páči, vieš. Takže máš to také, no, že nevieš, kto som, vieš, keď sa mi to páči, aj keď sa mi to nepáči, kto som, víš. Nemáš stanovisko a pritom sa nazýva rapper, víš. Dobre, ja si myslím, že to stačí, lebo ja si myslím, že ľudia, jedna vec je istá, že ľudí netreba podceňovať, ľudia vedia, koľka bije a možno nie všetci, ale určitá skupina ľudí určite vie, že o čom je ten rap a týchto ľudí som nikdy nepodceňoval a práve že si myslím, že to sú tí ľudia, ktorí nás držia proste nad tou vodou a ktorí nás posúvajú ďalej. Dobre, posledná otázka, touto trošku zľahčím. Človek, ktorý sa pýta, má nick z hlavného mesta rapu a pýta sa, že keďže Peter Náď je v podstate zakladateľom hip-hopu na Slovensku, či chalani neuvažujú nad spoluprácou? No tak najprv dajme dokopy, že Doto je vlastne, je to asi najväčší spamer ty kokot na Facebooku. Takže týmto pozdravujem všetkých. No a nie, s pánom Naďom nebudeme spolupracovať. Máme ho radi, že pôsobí tieto dlhé roky na Slovensku a prajeme mu všetko dobré do života. Nech sa mu darí. Pekné fotky. Hej, on tuším začal teraz fotiť hlavne, nie on. Dlho. Teda dlho, no. Možno keď Peter hľadá nejaké spolupráci, tak nech sa obráti možno na nejaké deti. Však Peter Naď a deti nemali takú kompiláciu nejakú. Hej. Aj hip-hop tam bol tiež. Aj hip-hop, tak možno to niekto uvíta pod stromčekom. Zase to zober z tej strany, že Bushido spravil s Gotom vec, nie? No. A keby my urobili s Naďom, tak ja si myslím, že sú nám dvere otvorené aj do zahraničia. Do Čieho určite. No počkaj, keď začne spolupracovať... A ja ti garantujem, že aj do Rakúska. Ja ti poviem, že keď s Naďom začne spolupracovať, všetky produkčné domy zrazu ti otvoria všetky brány. Je ti vyhovené, chápeš? Tam, kde je Naď, tam je úspech. V Estonsku hráme za 2 mesiace. A nie, možno, že nás bude žalovať, tak jedte na to. Dobre, tak ja by som to ešte ukončil takou prezentáciou. Opýtal by som vás, či chystáte nejaké koncerty, nejaké akcie, trošku takto na túto tému porozprávajte. No takže teraz vlastne o týždeň 19.1.2013 budeme mať koncert v Kadani, čo je Dánsku? Nie, netreba mýliť ľudí, ale je to také nejaké mesto v Čechách pri česko-nemeckých hranicách asi, alebo tak niekde. Je to dosť ďaleko. Takže budeme vážne dlho cestovať, ale verím tomu, že sa to vyplatí.
line-up je tam skvelý, sú tam nejaké domáce undergroundové skupiny, sme tam my, sú tam nejakí DJ, dopočul som sa, že sú tam aj nejakí, čo vyhrali nejaké súťaže a tak. Mike Van. No, takže tešíme sa na to určite a pojeme teraz do Čech toho 19. Takže to je najbližšia akcia, ktorú máme, je táto. No a však potom by si ešte chcel krstiť. Ale to je... LVCčko bude mať krst, ale ešte nevieme, že kde a čo, ale určite, že stávam do pozoru ľudí, aby vedeli, že to bude. Ešte bude tam špeciálny hosť, ktorého predstavím neskoršie, takže verím tomu, že ten krst dopadne dobre a bude to vážna vec, takže chystajte svoje hrdlá a poďme do toho. Poslucháčom by som ešte povedal, že bližšie informácie môžu si pozrieť na web stránke zlastrava.sk, takisto ty máš ten projekt na Facebooku. No ja by som chcel vlastne povedať to, že keď sa niekomu páčili veci, proste, ktoré tu dávame, o ktorých hovoríme, je možné si objednať CDčka vlastne aj čo sa týka Skutek, MC Skutek, Poslaní, to je jedno CDčko, druhé Enklava, tam, kde nedosvíti svetlo, alebo môj projekt, teraz posledný, 8. logika vyššieho cieľu, je možné si objednať cez Facebook, lomitko 8 LVC, nájde ma tam každý, takže tak, verím, že tí ľudia, ktorí nás majú radi, podporia našu hudbu, že si kúpia to CDčko, lebo však o tom to je. No a ešte potom je tam jedna e-mailová stránka, keby niekto nemá Facebook, čo myslím, že to už vážne kámo bude musieť bývať vo vážnom lese, aby nemal Facebook, ale myslím, že už Facebook má vážne každý. No ale keby nemá, tak e-mailová adresa je obrazna@gmail.com, môže napísať, môže povedať, čo ste, bude mu vyhovené. Zavolať nás do svojho mesta, zahrať, tak. Uvidíme sa, vypijeme si na bare. Obraz nás show je k dispozícii, takže treba volať, treba objednať. No a teraz sme hrali Skalici, dobrý koncert nedávno a však tuším aj rok dozadu sme tam boli. Áno. Na 17. novembra si nás zavolali. Symbolicky. No. A tam bolo dobre, takže toto je už taká vaša oblasť. Pozdravujeme Skalicu. Tam sú takí fajn ľudia, akože tam sa fakt bavia na ten ešte taký ten, keď už hovoríme o true schoole, tak... Skalica, ľudia sú tam úprimní, vidno, že proste vystupovali sme tam aj s Tónom S a proste dali sme tam koncertík a proste bolo vidno na tých ľuďoch, že vedia si to užiť a proste toto sa veľmi cení, rapové skupiny majú proste radi, jak to pódium proste s nimi žije, tie texty, tie myšlienky proste a to je na tom perfektné, takže ešte raz pozdravujeme Skalicu, pretože Skalica je super. Aj Nitra je super. Nitra je super, takisto more. Aj Trnava. Aj Trnava je super, more. Aj Ikor je super. To je jasné. Aj Labrak je super, aj Osma je super, aj toto Palo je super. Dobre, tak ešte na záver, keby som niečo sa vás nestihol spýtať, alebo chcete ešte niečo dodať, tak máte priestor, môžete ešte povedať, čo sme zabudli. Ja si myslím, že sme povedali všetko, čo je podstatné. Povedali sme, kde bude koncert ďalší, Kadaň, 19. Ja len tým koncertom, že naozaj ten hip-hop tým, že sa tak strašne akože vyšvihol hore a hralo sa pomaly akože nielen cez víkendy, ale cez týždeň, každý druhý deň vo v mestách, tak akože toto už nejak tak poupadávalo a dneska sa znova hrali na tej klubovej scéne, ale niektoré také tie klubiky bolo fajn, keby znova v nich ožijú tie také typické dobré akcie, či už tie domáce lokálne kapely, alebo že sa tam zavolal nejaký dobrý host u vás v Trnave, my si pamätáme, sme tu ešte veľmi dávno hrali na jednej akcii a proste toto je taká znova taká vec, ktorá by sa mohla vrátiť a znova by sa tomu mohli chytiť nejakí ľudia, ktorí by to dali dokopy aj v tých takých už, čo si myslím, že už sú pozatvárané tie kluby a už sa tam nikdy nebude hrať. Hudba potrebuje ľudí a proste o tom to je, ak hudba nemá ľudí, tak nemá
má význam, takže... Ako jasné, možno preto sa veľa ľudí na to vykašľalo, lebo akože keď bol hip-hop, neviem jak túto vysoko, tak si ľudia pýtali nenormálne peniaze a už pomaly sa teraz boja niekoho za hlavu, si myslia, že čo všetko sa vypýtajú za koncert a tak ďalej, ale... Stále sa dá dohodnúť, takže ešte raz hovorím, že proste čím viacej akcií, tým lepšie a tým viacej tá hudba ide medzi ľudí, o tom to je. A na tej klubovej úrovni tie akcie sú fajn, akože nám sa vždy ľúbili, to boli také fajn akcie. Presne tak, lepšie koncert volať pre 200-300 ľudí, alebo ja neviem, pre menší počet, jak byť sklamaný z toho, že ja neviem, 1100 ľudí proste v publiku ti nedalo dostatočnú spätnú väzbu len preto, že sú povedzme poslucháči úplne inej hudby, hej. A tak to aj to, Ikon, že keď ideš hrať niekde do nákupného centra, tak tam máš mamičku s deťmi, ktoré len prechádzajú a vieš, akože dobre, okej, možno, že počúvali zrovna tie veci, možno im to niečo povie, aha, to je ten. Ale tak iné, keď ti na akciu dojdú do klubu ako ľudia, že si ťa chcú vypočuť. To je úplne iný pocit proste. A to hovoria aj zahraniční interpreti, veľké mená proste, ktorí koncertujú dneska, prečo sa vracajú niekde dneska skôr hrajú niekde v Európe, proste kapely truskulové, oldschoolové, či reperi alebo celkovo kapely, lebo tam cítia ten kontakt s publikom, to vždy bolo o tom, proste ten reper, publikum, proste tá spätná väzba, kontakt. Toto je fajn, na tej klubovej úrovni tie koncerty, keď sa vrátia znova, tak jak to bolo voľakedy pred pár rokmi, tak to bude super. To by sme boli veľmi radi. Okrem teda toho, že ľudia ostanú počúvať teda kvalitný klasický hip-hop a neodídu niekde do nejakých... A tak keď si taký idiot, jak Mike Spirit, tak ti stačí aj oné obchodné centrum, víš. Dobre, ja by som to teda uzavrel. Poďakoval by som všetkým poslucháčom za to, že nás dnes počúvali. Poďakoval by som chalanom, Labrakovi, Osmovi a Ikonovi za to, že boli zúčastnení tuto na tom našom rozhovore, za to, že zahrali, za to, že priniesli veci. Chcel by som povedať, že teraz ešte zahrajú naživo 2 pesničky a potom v podstate pustíme do streamu celý ten projekt Osmov Logika vyššieho cieľu, takže až máte záujem, tak potom, jak odohrajú, ešte pôjde do streamu toto CDčko, môžete si ho vypočuť. Ďakujeme za pozornosť, majte sa dobre, čaute. Díky moc. Čaute. Rádio Bunker, tak počúvaj. Rádio Bunker, presne tak. Raz, dva. Presne tak. Si a nie si, ak radi sa iba púdmi, vykroč vyššie a zdokonal svoju podstatu. Presne tak, 8. Rádio Bunker, tak počúvaj, hej. Logika vyššieho cieľu, posilní ti tvoju vieru, idea vyššieho smeru, podrží ťa dá na mieru. Nájdi silu smieru, s ňou mier na bariéru. Žia zaši novú éru, keru sa do pomeru. Logika vyššieho cieľu, buduj z odvahu si bližšie k tomu. Logika vyššieho cieľu, 8 je budovateľ svojho chrámu. Sme zlá strava reperi, zástupcova novej éry, kery idú svoje smery, roky tu na nepopery, tí čo stopy nedôverí, za nich chápajú rozmery, žane tu na klamy spery, ale sociálne pomery, realitou tlačení, sme dotlačení do zmeny, to je neistý, sa našlapuje na miny a spomínam si presne, ako mi bolo tesne, keď som bol na dne, sám ďaleko v cudzine a prešiel som si tým, stresy more vydržím, nepadne sa postavím, nemám love, zarobím, doma súd za napadnutie bolo moje zlyhanie, cítim iba sklamanie, všetko ma to dostane. Musel som už vypadnúť hlavu, na chvíľu vypnúť, tlakom sa zopnúť, celkovo sa posunúť. Hej, čo nevidel som vidím, rozmýšľam nad všetkým, vtedy to pochopím, ciele dávam do vyššín. Logika vyššieho cieľu, posuní ti tvoju vieru, idea vyššieho smeru, podrží ťa dá na mieru, nájdi silu smieru, silu mier na bariéru. Žia zaši novú éru, keru sa do pomeru, logika vyššieho cieľu, buduj z odvahu si bližšie k tomu. Aha, hej, logika vyššieho cieľu, 8 je budovateľ svojho chrámu.
Hľadám svojho boha, no je to ťažká úloha. Ľudia sú švatkní, zvrátenosti prevaha. Sledujem vedu, lebo hovorí nám pravdu. Šutujem prírodu, cestu nášho pôvodu. Si nachádzam vlastne tak. Radio Bunker v umeleckom diele hľadám vyššie ciele. Chcem vidieť černo-biele, preto kráčam smele. Musíme sa stretávať, navzájom sa poznávať. Príbehy si vymieňať, svoje vety rozprávať bez rušivých vplyvov spôsobených dobou. Potichu a s pokorou chceme slova prorokov. Spoločnou diskusiou sme jednou myslou. Logos je plný slov, prechádzame podstatou. Logika vyššieho cieľu, posilní ti tvoju vieru. Idea vyššieho smeru dá na mieru, nájdi silu zmieru, s ňou mier na bariéru. Žia za žinou puéru, keruo sa do pomeru. Logika vyššieho cieľu, buduj z odvahu, si bližšie k tomu. Čo? Logika vyššieho cieľu, osma je putovateľ svojho chrámu. Hudba je môj nádych, slovo je môj výdych. Toto je môj príbeh zo skúseností rôznych. Ja nepadám do tmy ako troska vermi. Ja mám svoje vedmy, čo vetu má smermi. Z ulice a rozporu do nového priestoru. Pre seba aj kultúru, v pravde hľadaj oporu. Niekedy príde nečakanie, inokedy vôbec nie. Záleží či slobodne človek sebe postrenie. Charakter a poznanie, logiku cieľ poslanie. Úprimné hľadanie ti bráňte. Presne tak. Ak slovo má prevahu, ukáž svoju povahu, architekt obsahu. Svoje vety a nájdi nové svety, lebo si to sám ty, ktorý nájdi kotvy. Logika vyššieho cieľu, posuní ti tvoju vieru. Idea vyššieho smeru, podrží ťa dá na mieru. Nájdi silu zmieru, s ňou mier na bariéru. Žia zaži novú éru, keruo sa do pomeru. Logika vyššieho cieľu. Aha, hej. Logika vyššieho cieľu. Osma solo album, hej, Radio Bunker, pre vás naživo. Tak počúvaj. Ja nepadám to tmy, ako troska vermi. Ja nepadám do tmy, ako troska vermi. Ja nepadám to. Pozdravujem všetkých, ktorí sú s nami. Enkláva MC Skutek, Obraz nás Rekord, projekt Pakt. Presne tak. Producent Stor, Labrak, DJ Kon. Ďalšiu vec, ktorú si dáme, je z produkcie jedného chlapika, ktorý si hovorí menom El Kama. Ten, kto to pozná, tak nejde s nama. Uvedol si posun, hej. Buď si vedomý tým, že osma poviti vím. Za sebou drámu a dým, vyjebanci pároce tým. Som more silnejší tým, vojak dekadencie si. Robím to, čo 1000 rodín za odhodky nepovolím. Lebo vidím celý obraz spoločnosti, kde na doraz polopravdy sa mi podraz. Milný život zlomí tiba, okolie možnosti ničí tupe hlavy, hladné oči. Pritom posun žádny kanči, každý ako človek končí. Obá sa, že môžu všetko, že im zloby prejdú hladko. Vyšší princíp na rovnako, každému to vraca sladko. Preto uvedom si posun, tvoja mysel univerzum. Nie je žiadny lacný konzum, udrž cestu, zdravý rozum. Myslíš si, že o to nejde, pritom presne o to ide. Chýbajú ti vedomosti, preto dostaneš sa nide. Zlomil som dvakrát zápor, takisto zlomím aj teba. Rap je posun veda, dokonalenie seba. Uvedom si posun, presne tak, hej, hej. Čo? Uvedom si posun, dopredu, hej. Podopredu, uvedom si posun, presne tak, hej. Aha. Pároce, uvedom si posun. Hej, nič netrvá večne, všetko podlieha zmenám. Ja keď sme začínali u mňa doma, nemali scenár. Prvé nahrávky dávali sme ešte na TDK kazetách. More strach, nehaj tak, najlepší čas na párovcách. Pre široký prišinový zmenili sa pomery. Plnou čuráku začalo sa rýchle tlačiť do dverí. Plný seba dôvery by steli úspech na počkaní. Karikery sťubiť páni, lítaci na krylách slávy. Žiadne ovoci, nechutí nedozreté. Tí, čo to ignorujete, žijete v umelom svete. Na všetko treba čas, kvalita a
vývoj sú navzájom darmo späť do rýchlosti, te rýchlo, že na celom svete. Hudba zažíva premeny, chápem vím, jak to chodí, no otázne, aké sú plody toho, čo sa tu rodí. Labrak je klasika od začiatku do tejto doby, nekopem hip-hopu robí, naopak ťamo z vody. Uvedom si posun, uvedom si posun, presne tak, čo? Uvedom si posun, Radio Bunker, Trnava, Nitra, hej, Párovce. Uvedom si posun, presne tak, hej. Zlá strava naživo, hej, ostan naladený. Skutočný hip-hopkery nebude tu pochovaný. El Kama, hej, Labrak Osma DJ Kon, obraz nás, spolupráca Gramorokaz. Pozdravujem tým Gramorokaz. Presne tak. Sleduj ďalšie veci, pôjdu ven od obraz nás. Díky moc za podporu, čaute.